Dobrý deň, v dnešnom videu si ukážeme, ako môžeme pomocou funkcie VLOOKUP párovať dve tabuľky pomocou viacerých kritérií alebo jednoducho povedané pomocou viacerých stĺpcov. Máme tabuľku ceník, v ktorej sa nachádza tovar, farba, cena za kus. A máme tabuľku objednávka, kde poznáme tovar, farbu a máme vypočítať cenu za kus. Ten problém je, že každý tovar a každá farba sa v tabuľke ceník buď nachádza, alebo môže nachádzať viackrát. Keď ideme robiť funkciu VLOOKUP podľa viacerých stĺpcov, tak budeme musieť si vytvoriť v zdrojovej tabuľke, odkiaľ budeme ťahať výsledky, pomocný stĺpec. Vložím si prázdny stĺpec pre tabuľku, môžem mu dať aj názov pomocný. No a v ňom budeme spájať názov tovaru s názvom farby. To sa dá robiť buď vzorcom alebo funkciou. Ja vám doporučujem vzorce, jednak kvôli tomu, že sú rýchlejšie, jednoduchšie a takisto, keď budeme potom v tabuľke objednávka robiť funkciu VLOOKUP, tak je jednoduchšie do prvého riadku napísať vzorec, ako vnoriť funkciu. Takže veľmi jednoducho, nastavím sa, kde chcem výsledok, dám znamienko rovná sa a spojím názov tovaru pomocou znamienka ampersand s názvom farby. Znamienko ampersand sa píše na slovenskej klávesnici Ctrl+Alt+C alebo pravé Alt+C. Potvrdíme Enter, no a dostaneme výsledok. Tento výsledok, on nemusí byť pekný, on musí byť len jedinečný. Keby tam niekto chcel dať aj medzeru, môže, ale je úplne zbytočná. Nemusí to byť pekné, musí to byť jedinečné. Vzorec nakopírujeme až po koniec tabuľky, no a môžeme začať robiť VLOOKUP. Nastavíme sa, vložíme funkciu z kategórie vyhľadávacie, funkcia sa volá VLOOKUP, no a vyhľadávaná hodnota, podľa čoho budeme tieto dve tabuľky párovať, v tejto tabuľky objednávka si ju vypočítame. Takže opäť dáme vzorec, názov tovaru, spojíme pomocou ampersandu s farbou. Tu vidíme priebežný výsledok, takže aby ste rozumeli, čo sme dostali, budeme to hľadať v prvom stĺpci tejto tabuľky. Keďže ideme kopírovať funkciu, nezabudnime pomocou klávesy F4 urobiť absolútne odkazy. No a výsledok, to čo chceme vypočítať, čiže cena za kus, je v tom istom riadku v stĺpci číslo 4. Keďže hľadáme presne rovnakú kombináciu tovaru a farby, tak do vyhľadávania rozsahu napíšeme false alebo null. Potvrdím OK, nakopírujem a náš príklad je dokončený.